Ja som tu včera večer bol, len som nestihol prísť tak, aby som bol primerane oblečený v obleku, tak som pozoroval hlasovanie len z kancelárie a bol som veľmi zvedavý na to, aká bude reakcia parlamentu. Myslím si, že to, že opozícia nebola v parlamente, to nie je preto, že skúšala nejakú obštrukciu. Opozícia veľmi dobre vedela, že v pléne je 79 poslancov. A keby z nich aj niektorí hlasovali inak, tak stále 79 je 79 by nám v podstate stačilo 40 hlasov na schválenie konsolidácie. Opozícia ušla. Opozícia ušla, lebo si sama uvedomuje, za čo nesie zodpovednosť a nemala ani len silu hlasovať proti konsolidácii, napriek tomu, že politicky sa snažia z konsolidácie vytlcť obrovský politický kapitál. Tí, čo to spôsobili, dnes chodia na tribúny a burácajú a tvrdia, že urobili sa najhoršie kroky, aké sa urobiť mohli. Ale pýtam sa, čo nám ponúkla spoločná schôdzka odborov alebo odborárov a zamestnávateľov? Akú ponuku nám dali, aby sme konsolidovali inak, ak sme chceli zachovať sociálny štát? Ponúkajú zrušenie 13. dôchodku, neexistuje. Veď predsa to je jeden zo základov našeho hodnotového vybavenia. Potichu sa šepká a treba na to pripraviť verejnosť, že vraj sociálny systém dôchodkový je príliš štedrý a bude ho treba zosekať. Čiže oni už dnes hovoria dopredu, že keď príde iná vláda, v ktorej nebude Smer, pôjdu dôchodky dole. A to treba verejne opakovať od tohto okamihu. Oni vedia, že ak nechcú prijať iné opatrenia, ktoré sa dotknú zamestnávateľov a ďalších, tých, ktorých reprezentujú, budú musieť siahnuť ľuďom na dôchodky. My touto cestou jednoducho nikdy nepôjdeme. Čo nám ďalej ponúkali? Rozpredávanie štátneho majetku. Prečo by sme mali rozpredávať štátny majetok? Naviac, prosím vás, ak niekto hovorí, že predajte prebytočný majetok, tak sa poďme baviť o nejakej hájenke za 50 000 eur, ktorá sa dá predať. Ale my potrebujeme nájsť 3 miliardy a nie 50 000 predajem nejakej hájenky. Naopak, ja pozbudzujeme ministrov, zveľaďujte štátny majetok. Zveľaďujte ho. A veľkou hrdosťou musím skonštatovať, že ľudia na úrade vlády touto cestou idú, pretože rekonštruujeme areál úradu vlády. Veď si ho nejdeme ukradnúť, ten areál zostane pre ďalšiu vládu. Pustili sme sa do Rusoveckého kaštieľa, čo bude reprezentatívny priestor pre celú Slovenskú republiku. Tak, ako sme predtým dali dohromady hrad alebo ďalšie iné významné pamiatky, ktoré sú na Slovensku. Ak sa budeme stavať k tejto krajine, ako hovorí pán Šimečka mladší, že úlohou opozície je škodiť, tak sa nečudujem, že na nejakej pitke, ktorú mali s odborármi, vymysleli generálny štrajk. Generálny štrajk? To ešte viacej ideme poškodiť túto krajinu? To akože je málo 3 miliardy, čo narobili sekeru? Treba ešte ďalšie 100 milióny, aby ľudia doma pozerali na rozklad tejto krajiny? Nie, možno, že niekomu sa to zdá byť fajn, čo čím horšie, tým lepšie. Hlavne pokiaľ ide o vládu, na ktorú vedie Smer Slovenská sociálna demokracia. Ale nebudeme o týchto otázkach hovoriť veľmi otvorene a veľmi verejne. A hovoriť o menách. Pán Naď nemá právo povedať jedno jediné slovo. Pán Greling nemá právo povedať jedno jediné slovo. Hlasovali za všetky veci, ktoré sa týkali miliardových výdavkov pri covidových nákupoch, pri nákupoch a pri testovaní. Pán Šimečka mladší, ten radšej nech vysvetľuje tú jeho rodinu nešťastnú. Takúto rodinu príživníkov sme tu nemali. Celé obdobie slovenskej politickej histórie. Ako ju máme tu, ako ju vidíme. Samozrejme, prekvapuje ma pán predseda Kresťansko-demokratického hnutia. To sú presne oni. Viete. Do očí sa smeje, viete, čo sa hovorí ďalej. On bude, keď sa s ním stretnete, najväčší kamarát, bude chodiť na zasadnutia výjazdové, bude všetko spokojný, nádherný a potom príde na tribúnu a stratí rozum, lebo tam svieti kamera. A bude rozprávať, že musí padnúť Smer a že KDH bude pritom. Čo sú to za reči, prosím vás? To na čo nahovárajú títo politici? Aby nás postrieľali definitívne?